Binden, viazať, zahustiť. Napríklad polievku zápraškou či pridaním škrobu. Soße mit Stärke binden. Zahustiť omáčku škrobom. Die Stärke znamená škrob. Blanchieren, blanšírovať. Synonymum k slovičku abbrühen. Die Tomaten abbrühen oder die Tomaten blanchieren. Blanšírovať paradajky. Blau kochen, variť na modro. Sladkovodné ryby je možné variť vo vode s octom a vtedy sa sfarbia do modra. Od toho je odvodený názov blau kochen. Blau modrý, kochen variť. Karpfen in Essigwasser blau kochen. Variť kapra v octovej vode na modro. Braten, piecť. Backen, piecť zákusky, torty, koláče. Braten sa používa v súvislosti s pečením mäsa. Od tohto slovesa je aj odvodený názov pečeného mäsa ako názov pokrmu. Pečené mäso, der Braten. Piecť však môžeme aj iné druhy mäsa. Eine Ente braten. Piecť kačicu. Britieren, uväzovanie mäsa alebo hydiny pred pečením do želaného tvaru. Fleisch oder Geflügel vor dem Braten die gewünschte Form geben. Fleisch oder Geflügel, mäso alebo hydinu, vor dem Braten, pred pečením, die gewünschte Form geben. Geben dať, die gewünschte Form, želaný tvar. Mäso môžeme napríklad zviazať, keď robíme hovädziu roládu, Rindroulade, britieren. Brühen, sparenie, obarenie. Takisto je to synonymum k slovičku blanchieren, blanšírovať. Etwas mit kochendem Wasser übergießen. Preliať niečo vriacou vodou. Das Pellen und Schälen erleichtern. Výhodou je, že si uľahčíš lúpanie a čistenie. Napríklad die Mandeln brühen, spariť mandle. Erdbeer tiramisu, jahodové tiramisu. Alle Erdbeeren waschen und entstihlen. Všetky jahody umieme a odstopkujeme. Alle Erdbeeren, všetky jahody, waschen umyť, entstihlen, odstopkovať. 100 Gramm Erdbeeren mit 1 Esslöffel Zucker pürieren und kalt stellen. Zo 100 gramov jahôd a jednej polievkovej lyžice cukru spravíme pyré a dáme zachladiť. Pürieren, takisto ako aj pri zemiakoch sa používa, spraviť pyré. Kalt stellen, necháme vychladiť. Kalt studený, stellen, stáť, odstať. Mascarpone, Quark, 2 Esslöffel Zucker, Zitronensaft und Vanillezucker verrühren und abschmecken. Mascarpone, tvaroh, 2 lyžice cukru, citronovú šťavu a vanilkový cukor zmiešame a ochutíme. 300 Gramm Erdbeeren klein schneiden und vorsichtig unter die Mascarpone-Creme heben. 300 gramov jahôd nakrájame na drobno a opatrne zmiešame s mascarpone-krémom. Unter etwas heben, mali sme to v lekcii Kochtechnik, keď sme si ako príklad uviedli vmiešanie bielkového snehu do krému. Toto je teda niečo podobné. Zľahka vmiešať.